pokajania skutočný že smetne radosne dožili slávnosť obnovenia viery, pamiatku výročnú, keď od chrámu verí, sviatku spoločnú. Tma šila národy, buď zajav srdcia umí, a svetlo slobody zapadlo v vieku rumí, až muž vyvolený silným hlasom vierí, vo svetom nadšení rozkvasil mučerí. Už nám zase svieti to svetlo slnce jasné. Viera v duši niesí, tiež nikdy nevyhasne. Lásku zapáľuje, riadi srdce život. Kristus, ktorý nám je, cesta, pravda, život. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. V liste Korinským 3. kapitole 11. verši sa píše toto. Nik nemôže položiť iný základ, okrem toho, čo je položený, a tým základom je Ježiš Kristus. 5. kniha Mojžišova, 31. kapitola, 8. verš píše toto. Hospodin sám kráča pred tebou. On bude s tebou, nenechá a neopustí ťa. Neboj sa a nemaj strach. A list Filipským, 3. kapitola, 12. verš hovorí toto. Nie, že by som už dosiahol, alebo bol dokonalým, ale snažím sa, či ozaj uchvátim, pretože ma Ježiš Kristus uchvátil. Amen. Slova pre dnešný slávnostný deň pamiatku reformácie máme naznačené v liste Rímskym 3. kapitole od 21. po 28. verš takto. Ale teraz sa bez zákona zjavila spravodlivosť Božia, ktorá dosvedčuje zákon i proroci. A to spravodlivosť Božia z viery, Ježiša Krista, všetkým veriacim, lebo nie je rozdielu. Všetci totiž zhrešili a nemajú slávy Božej. Ale ospravedlnení bývajú zdarma z jeho milosti, skrze vykúpenie v Kristu Ježiši, ktorého Boh dal ako prostriedok zmierenia skrze vieru v jeho krvi, aby dosvedčil svoju spravodlivosť prehliadnutím hriechov páchaným predtým. V čase Božej zhovievavosti, aby tak dosvedčil svoju spravodlivosť v terajšom čase, aby on bol spravodlivý a ospravedlnil toho, kto verí v Ježiša. Kde je teda chvastanie? Je vylúčené. Akým zákonom? Zákonom skutkov? Nie, ale zákonom viery. Lebo tak myslíme, že človek ospravedlnený býva vierou bez skutkov zákona. Amen. Toľko je slov písma svätého.
milí bratia, milé sestry, Ježišovi Kristovi našom Pánovi. Odkaz reformácie. O 4 roky uplynie 500 rokov od Lutherovho pamätného činu. Každoročne si ho práve v tento deň pripomíname ako veľmi odvážny počin. Urobil to preto, lebo na neho veľmi mocne zapôsobilo štúdium listu rímskym. Má zmysel ho čítať vždy na novo. V ňom je totiž jasný odkaz reformácie. Ospravedlnení bývajú zdarma, z jeho milosti, skrze vykúpenie v Ježišovi Kristovi a skrze vieru. Stručne a jednoznačne. Také ľahké. A predsa niekedy také ťažké. To, čo býva zadarmo, je mnohokrát bezcenné. Radšej by sme niekedy míňali a boli márniví, než aby sme za to nemuseli minúť ani cent. Jedno z reformačných zásad znie: sola gratia, jediná milosť. Všetko je milosť, takto spoznávame v každý nový deň nášho života. Aj dnes. Životným krédom nášho prvého zborového dozorcu Samuela Buľovského bolo: všetko je milosť Božia, to ostatné je len prechorenie sa. Nič si nemôžeme zaslúžiť, ani účasť na večnom živote. Keď to počujeme na pohrebe väčšinovej cirkvi, tak nás to riadne podráždi. Cesta do neba si predsa nerazíme my sami, svojimi skutkami. A predsa, aj z našich evanjelických úst vyjde veta: tak sme si to dnes urobili ďalším schodík do neba. Bolo to po jednej brigáde pri stavbe našej fary. Odkaz reformácie je teda stále aktuálny. Ako veľmi radi máme svoje výkony. Ako ich oceňujeme, baž preceňujeme. Sme však pozvaní k tomu, aby sme skutočne ocenili jedinečne Kristove zásluhy. Pre ne je k nám Boh milostivý. Veď dobré skutky nekonáme preto, aby sme boli spasení. Konáme ich preto, že už sme spasení. Odkaz stále aktuálny v rámci cirkvi, ako aj mimo nej. Amen. Pomodlíme sa. Pane Kriste, my Ti veľmi ďakujeme za dnešné 496. výročie Paviackej reformácie. Ďakujem Ti za našich bratov biskupov, za generálneho biskupa Miloša Klátika, za biskupa západného dištriktu Milana Rivdu, aj za biskupa východného dištriktu Slavomíra Sabola. Že Ty im dávaš milosť, Pane, aby z Tvojej milosti nás viedli aj našich duchovných pastierov po tej našej ceste, ktorú máme ísť, po tej pravej ceste, aby sme boli my tými ovečkami, ktorí Ti chcú slúžiť na každý deň. Preto ťa prosíme, aby si požehnal aj tento čas, ktorý smieme mať, a prosíme ťa o to, aby si požehnal slávnostné služby Božie, ktoré dnes budeme môcť sledovať z cirkevného zboru z Bystrého. Aby si požehnal bratovi biskupovi slovo a dal mu múdrosť, aby vedel, čo má hovoriť a ako má hovoriť, aby z Tvojej milosti všetko zvládal. Tak nech Ti za všetko vzdávam česť i chvála, od teraz až na veky vekov. Amen.